Jo, to bol viac menej proste nielen wording, ale celkovo aj ten pohyb po mape, no a Toronto Tokiovič ten to rovno pozná. Pri prvej rune rovno celý tým Falcons príde po first blood crit. To nakoniec bude mať, no chcel to mať možno Maurín s takým tým plasma fieldom. No a nakoniec tu už first bloody pekne zobrali tým Falcons. Skúsi tam ešte možno niečo vypulovať, ale tu už mu prichádza Toronto Tokiovič na návštevu. A sneaking už medzi tým teda dole, očividne na výlete teda panišnutý tiež. A Amar tu ale pozná, čo je to hrať proti Kentánovi z Montarže. Toronto Tokiovič a Nightfall sa o neho podľa mňa postarajú jednoducho. Nightfall sa velice rád z tohoto celého pohýluje. A na kily Bedboomovci zatiaľ budú viesť jednoznačne. 4-1, aj keď si tam Falcony zobrali predsa len ten veľmi dobrý akoby first bloodík. Falcony napriek tomu, v akej situácii dosť žumpoidnej sa nachádzajú. Chcú tu vychytať nejaký nenápadný outplay, no Oski teda tam skúsil našiel nice save, tam už sa ale kluci rozhodli ísť rovno po GPK a prichádza tam aspoň za polovičku a APček do toho, ale Pipe ho udrží pri živote ten heal, tam príde tiež, zatiaľ na GPK a kluci nemajú proste toho dosť, Oliver, na to zaplatí životom Maurín, to príde aspoň vyriešiť zadu, GPK aspoň padá ten jeden objektív, po ktorý kluci prišli a dokonca Nightfall a ty golovú APčka s tým žaluďom, oh, on sa to neodrazil ešte raz, na jednom APčku Gleipnir, oh, ten krytou Gleipnir. Ten tam zničil ešte ten Aegis od Nightfalla. Maurín bude ten prvý, ktorý už dostal Tanikom, tam pôjde na Venu, našiel si práve Miera. Twingate prichádza ešte medzi všetkých, Vision tam teda bude nachystaný a Mar, ale tam zrazu bude opustený medzi všetkým, veď pomoci ho pôjdu rovno a instantne skúsi zničiť Nightfall, na to dá aj to BKB a ten Ogresil Totem, ten ho dostal preč. Maurín sa medzi tým teda postaralo to prvé, teraz potrebuje zostať Tanikom, ale hitovať, potrebuje lifesteal, lifesteal, funguje, Maurín, ešte bude chvíľku žiť, ten damage by mal byť ale overwhelming, ne, ešte tam dostal ten jeden heal, podľa mňa to bol ten jeden Lotus, ale safe, tu prichádza zadu, pekný Avalanche toss, usmrtený Maurín na 80 sekúnd, Oliver, tam nemá zatiaľ damage na to, aby tam nikoho dorazil, GPK už predsa len s Dagonom tam pôjde rúbať a Falcony už budú pomaly čistení, Nightfall tam ale predsa len bol aspoň vytradovaný za toto celé, save tam dokonca ešte vyčistil ten double, saveuje absolútne tie šance Bedboomovcov, tu ale tam prinesie Maurín, ktorý má stále ušetrený cheese a má dokonca refresher, save to tu ale otvoril rovno na jeden target, bude to práve Veverička tá, síce bude mať buyback, ale prvá zabitá rýchlo, save a rovno pôjdu, ale Falcony vyfokusovať k tomu, Maurín tu vyžere teraz presne ten engage, vyžere ruptúru, ale ten sa ráno točí do nich, ten ho bude v ruptúre chaseovať Maurín, ten nezastaviteľný Razer, a už má aj druhé kolo, to druhé kolo ani pomaly nepotrebuje tu, sú Falcony už plne rozbehnutí, Toronto Tokiovič s Gemom tu tentokrát tak šťastný, na odsproinkovanie nebude, Oliver nepotrebuje ani damage itemy, nepotrebuje ani používať to BKB, Bedboomovci dostali absolútny beating, po 45. by som poprosil do chatu možno nejaké to get left baby, pretože iba podľa mňa Falcon ako túto prvú hru vyhrali na itemizáciu, na menej greedy playstyle, na žiadny selfish play ani od Amara, ktorý to bude robil fakt tie Veily, rýchly Lotus, ten Gandalf tam absolútne tej hre ani nie je vidieť, jediný, ktorý tu pomaly akoby svietil je safe, ale pozrite ako Falcony pekne chápu, čo je GG push a nebudú čakať, nebudú pushovať žiadne mega creepy, na to môžu mrdať a spodná tier 2 by im to spomalila možno o pár minút, na to budú Falcony mrdať, GG push je to hlavné a už sa o to pôjdu teda postarať čo najskôr, Nightfall tam predsa len bez backup a 40 sekúnd môže sa len a len dívať. A už to tam celé padá. A to game one. Už bude možno rozhodnutá. Amara tam teraz pripravili aspoň s tým bombo kombom, OK. Amara by tam možno mohli zabiť. Ale medzi tým padne ten trón. Falcony získavajú game one just like that. Prvú hru predsa len majú v kapse už Falcony. A keď teraz majú podľa mňa oveľa pomalší lineup. Uvidíme, čím to kluci budú chcieť zrýchliť. Rovno tam Torontič pôjde ten early batéria sa ukázať. A toto je presne sila Kloka s Blood Granátom. Tam prídu dokonca rovno po Amara a čisto takto zoberú First Blood. OK. Kurva fix, Flavík by teraz podľa mňa akoby vstal normálne z indonéskych žien, vyťahol by to péro a išiel by kurva napísať smiley face. Kto a jak efektívne môže proste vypnúť nejakú waveu, Oliver za Marom vyzerajú, že by sa tu chceli k niečomu dostať, chcú to úplne celé obísť, majú tam práve GPK a to je obrovský kill pre Falconov a ten získajú instantne. Miero ale pôjde naskočiť rovno na ten stun na dvoch, teraz ale možno zistí, že tam ešte nemá kamarádov, Nightfall tam už prichádza aspoň to stonegazeu Amara, mal vymazať ako malého chlapca. Žiadny blink, žiadne BKB, počkať, Falconovci tam ale zase pôjdu na penu dozadu, zase tam prichystali GPK a vypli ho absolútne mierosti, než ste ten píde teda odísť, ale dokonalý hookshot, Toronto Tokiovič, pravdepodobne na to zaplatí možno životom, ako to si ešte možno prežiť, ne, save tam ešte s tou MU-R, to bude schopný
minimálne vyrúbať aspoň ten trade. Skitter tu ale stále pripravený ešte možno follow-upovať ďalej, Knight potom stratil ešte väčšinu money. Na 25 sekúnd mu bude končiť ten Aegis, ale well, Sneaking na to nakoniec zaplatí Oliver. Tam nakoniec ale vyčistí aspoň jednoho a vyzerá, že tým Falcons zda ste našli dokonalú skulinku. Nightfall, tesne stihol, teraz síce vyproti z tejto čele šlamastiky, ale tu one by one a Mar ešte píše EZ. Falcony sa tu idú ale skúsiť zase natlačiť dozadu. To defenzívne BKB na Kotlovi už tam je. Oliver si tu nakoniec naskočí, aby sa tej veže zbavil Toronto. No pôjde akurát sa tam do toho Kerry Svena. Olivera tam ale z toho dostanú úplne jednoducho zbytočná. Stone Gaze tam od Nightfalla prišiel Amar. I sa musel dávať defenzívu tiež. Ostáva mu tam ale stále ešte Doom. Miero sa nedostane v zmene žiadnemu engageu. Falcony to veľmi pekne rozsekli. A medzi tým Maurin vymazáva save. No Toronto to kýča sa príde postarať práve Skitter Miero. Tam skúsi skočiť. A on jumpom nenašiel nikoho. Oliver príde na späť, tam je break, tam je damage, Oliver sa potrebuje dostať ešte Nightfallovi a to nebude možno portiť nikde, ne. Takže to stihol ešte vyportiť domov. Zadu bude ale dumnutý kotol znamená možno mŕtvého klapta ušatého, ne. Takže tam s Doomom teda stíne zdrnúť tiež. Oliver hľadá, nájde! A vyčmuchal to dokonale. Oliver Lepko, čmuchač obecný. Tým pádom Nightfall nepoužije žiadne veľké itemy, všetko už ako by predsa len dal. Tu ale Oliver teraz príde na to druhé kolo, keď tam není to BKB. Pekné kogy, aby ho zdržali Oliver. A tri rany zabije jednoho. A tu je tá pripravená dúza. Oliver už ju mláti, jak niekto. Počkal si, a kto si počká, ten co dočká, Miero, nepôjde nikde. Ajajaj. Bedboomovci narážajú na neporaziteľného Svena. No, pôjdu to ešte Bedboomovci jedenkrát skúsiť dumnutý, ale zase chudák bude akurát Miero, ten môže dobehnúť do fontány, ale sám vie, že je dead. Nightfall tam medzi tým bude akurát kontrolovaný, Oliver príde na 3 hity toto celé vyrúbať a tým Falcons v grand finále BO5 už idú po matchpointy, už budú vyhrávať 2-0, easy peasy. Toronto Tokio, vieš, to tu má ale veľmi dobre teraz obídené. Konečne by sa možno k nejakému damage dostal Maurin, sa tu príde nasťahovať až na Nightfalla. Tentokrát tu ale Bedboomovci pôjdu prerotovať úplne celú tú skvadru, tá spíra tam nebola trafená a Maurin padá na ten overwhelming damage. Už pôjde vyčmúchať niekde Miera, ten tam teraz dingol aspoň tú loďku. Ten Boatba by mu tam mohol dať nejaký čas. Dva instantné porty tam prichádzajú práve od supportov od Bedboom. Miero ale tam bude hantený vzadu zatiaľ iba Sneaking Gošom samotným. Ten síce je no man's land, ale toto bude podľa mňa tučná enčka. A ešte môže držať, tie creepy z lesa tam pomôžu takisto. Ale tu už prichádza Maurin. Sneaking a tam dokonca zabili tie lesné creepy. O, z tohoto si Bedboomovci nezoberú nič. No teraz vyhrávali 3-0, už je to 2-3. Na Krytovi tam dokonca už máme aj ten Terrorize, aj ten Bedlam. Ten keď daruje Maurinovi alebo Skitterovi s Blinkou, to bude podľa mňa devastácia a Zeus už to poznal. GPK už bude ten target a chlapci z týmu Bedboom môžu len a len zdrhať. Oliver ale s Blinkou pôjde až do enemy báze, až do enemy mamín. V 12. minúte už Falcony šliapú na plyn, aj keď teraz strom netrafili, a teraz si trafia minimálne save k tomu. Triple kill pre Maurina, just like that. Falconovci to majú zase rozdorané dokonale, ešte preto 15. minútou Miero tam teraz príde vyfarmiť svoje steky. Aha, tie sú nielen už dávno pomaly vyfarmené, ale Miero medzi tým pozná, čo je to impetus damage. Už je vymaxovaný na Sneakingovi, už tam pôjde čistiť sám. Supporti budú teraz dávať oveľa viac damage ako Corey. Oliver tam ale teraz vytankoval úplne celý Thunder God Wrap. Pekné defenzívne schovanie, bohužiaľ je k píči. Nightfall si nakoniec zachráni Ridge, Savovi tam si to zobere polovičku, Maurin tam pôjde ešte sa nasťahovať dozadu, ale s tou metou. Tam konečne Bedboomovci možno nejaký damage môžu rozdať. Je vidieť, že Falcony tu budú, ale ten tým, ktorý si budú dovolovať non-stop. A tá Sneakingová enčka to ešte prežije. Ešte s Kentaurom im to tam príde pofarmiť. No problémo. Problém je, že nemá úplne miesto na mape, aby tam proste niečo depušoval, aby tam niečo poriadne urobil. Teraz si tu ale kluci našli Amara, OK. To je opening, well, damage, ale kluci nemajú absolútne dosť. Ten cooldown ozdaženie preč. Sneaking a s tým magic damage pôjde aspoň Toronto Tokiovič tentokrát nachystať a konečne. Tú enčku Bedboomovci boli schopní zdolať. Maurin ale už prichádza na ďalšie kolo. Dokonalá spíra na Miera tiež. Tam už je to iba čakačka.
mal rince čistiť. Za sekundu to má. Už tam má unstoppable. A tá kurskrabna tam dokonca ešte na... OK, chytí aj GPK a vzadu. Maorin ty panovi čistil Wicked Sick. A z tejto nabíjačky ešte bude aréna. O, celá tá birminghamská aréna podľa mňa už ale tuší, už ale vie. Nightfall, aj keď tu ešte bude udržaný pri živote, bude mať ešte Sandr. Nakoniec si tam akurát doplní HPčka u jeho vlastného supporta. A tu Bad Boomovci proste zachraňujú, kurva, zalátavajú diery, ktoré už sú ako Grand Canyon. Tam ale popravde pred 23. minútou teraz ešte skúsia Bad Boomovci fajtiť. Cooldownov tam božuť, ale akoby teraz tá sehnal koptéra, nerobí nič, nabehne tam aspoň do nich. Sneaking tam proste ale vyžere toto celé jak nič. Nightfall si tam skúsi dať duel vzadu, bohužel. Tu všetci, už typujú všetkých. Amaruš píše pekne otázniky. Už tam proste sú Bad Boomovci tak v hovnech, že už ani nemajú momentálne natočiť, ako by momentálne napísať. Skitter píše time to BKB TP home. Oliver už vie. Oliver, oh, I can do it to your face too. Oh, Toronto Tokiovič. No, v tejto situácii by som mu akoby neodporúčal tam teda akoby ešte nejak úplne pokračovať. Am I muted? Ja nie som si istý. Toronto Tokiovič vyzerá, že tu chce akoby minimálne možno nevyhrať do toho, ale možno vyhrať aspoň minimálne, že sa tam akoby do Olivera pustí. Type something, but mute everyone, so brave. Že by akoby Oliver tam písal, akoby mal tam zamutovaného minimálne Torontiča. Predsa len, keď je tam nejaký ten old chat, keď je tam nejaká tá dramička k tomu, keď si kluci dovolujú, tak predy to treba akurát potvrdiť nejakým gameplayom, jo? Keď to akoby skúsi niekto, kto tam predsa len akoby potom sakuje dick, tak akoby to není úplne ono. Amar ešte nájde aj Toronto Tokiča. XD Dolce, to mu tam dá ešte velice rád k tomu. A kľúci na celom svete môžu robiť memes o nejakej carry difference. Pure si môže akurát vysosať péro tentokrát proti Oliverovi, ktorý tu všetkým dokazuje, že tá najväčšia stabilita a najväčšia flexibilita kurva fix je na Skitterovi. No, Oliver, teraz tu bude ale zahnaný trošku do kúta. No, Toronto Tokiovič ale bude aj tak vyčmuchaný ako prvý. Dal si tam ogresil do UTM, impetus mu tam vedme za polovičku, len aby sa nepovedalo. Celý full burst magic damage prišiel, aby tu Skitterovi kluci zobrali tretinu. Ten Aegis predsa len ako mu bude končiť si za 7 sekúnd. Do sneakinga teraz pôjdu popnúť celý svoj burst. Ten ešte stále bude žiť. Skúsi ešte Hurricane Pike'u, ne. Bad Boomovci zvládli aspoň tú enčku zabiť pred 34. minútou. What you was saying? Maurin, to už pôjde vrátiť, ale počkať, tu Miero rovno bude sa tam dotisky, ten tam si ide tam túto PKP, to Renstorm a ten teda príde úplne k hovnu. Nightfall bude mať ešte možno nejakú tú silu, aby to dá aspoň do toho Timbra zmestil, ale bohužel, toto škrapka. Maurin si tu akurát užíva ve verej túto mastáž. Save sa konečne do tej hry dostane, aby to tu niečo zdalo, ale tu pre 40 minút to sa bude rozhodovať. Oliver už pôjde po tie budovy, I'm safe, urobí ešte nejakú tú ilusku. Rovno, ale príde otočka za arenou, save, zase padá bez buybacku, už je to bez supportov. Nightfall sa tu ešte udrží pri živote, ale chudák Miero. Ten umiera non-stop, ten stratí aj HPčka, už je tam GG, už je tam GG, už Torontič nebude písať nič a Team Falcons vyhrávajú close, celý ESL One Birmingham. Neskutočne s fazónou vyrúbali toto celé bezmene na pánov. 3-0, clean sweep. Ani nemôžem o tom povedať nič iné, že to bolo clean as fuck. Bolo to normálne vytrené ako detská prdelka úplne na čistovku.